18.12.2025 Sidonia oblonga, pravdepodobne stará americká odroda, žiarovkového tvaru, jasne žltej, tmavo-žltej, tenkej šupky, veľmi tenká šupka, veľmi jemná textúra, Brix namerané dnes 15 stupňov, výrazné kyselinky a citeľná cukornatosť. Odroda je odlišná od všetkých európskych odrôd, podobá sa na juhoazijské odrody, dezertné, avšak je tu cítiť viac kyseliniek ovocných ako pri tých juhoazijských odrodách pochádzajúcich z Mezopotámie, Byzancie. Budeme ďalej robiť rez priečný a pozdĺžný. Jadrinec je pomerne malý, patrí k menším veľkostiam jadrinca v dolnej časti pri kalichu. Absolútne bez kamenistých buniek, dopestovaná v lokalite juhozápadného Slovenska. Takže ďalšie video bude o testovaní buničiny.